Dovoľte mi, aby som vás srdečne privítal pri tomto videu. Naším cieľom je predstaviť vám tento program, ktorý vám i vašej rodine poskytne možnosť nielen žiť zdravšie, ale rovnako i skvelú podnikateľskú príležitosť. Zinzino je švédska spoločnosť, ktorá pracuje v oblasti zdravého životného štýlu a už viac ako 10 rokov ponúka ľuďom na celom svete zdravotný program podložený klinickými testami. Tento program nazývame Zinzino zdravotný protokol, ktorého jednou z najväčších výhod je, že poskytuje merateľné a hmatateľné výsledky. Pozrime sa na 3 jednoduché kroky zdravotného protokolu Zinzino. Prvým je vykonanie balance testu, ktorý ukáže váš aktuálny pomer omega-6 ku omega-3 a stav priepustnosti bunkovej membrány vo vašom tele. Zároveň začneme obnovovať vašu rovnováhu omega-6, omega-3. Tiež je dôležité, aby sa zdravá črevná mikroflóra obnovila pomocou prospešných baktérií. Na bunkovej úrovni vtedy funguje všetko správne a cítite sa dobre, keď pravidelne doplňate kvalitné živiny, stopové prvky a vitamíny. Následne po 4 až 6 mesiacoch konzumácie produktov ako tretí krok skontrolujeme zmeny druhým testom. Zdravotný protokol nie je módna vlna, ktorú by ste mali odignorovať. Je dôležitý preto, aby ste sa začali aktívne starať o zdravie vašich buniek. Iba organizmus plný zdravých buniek funguje správne. Zinzino vyvíja iba také produkty, ktorých pravidelné používanie má za následok kvalitatívnu zmenu v živote ľudí. Vývoj produktov spoločnosti Zinzino zabezpečuje jej vlastný vedecký poradný výbor na základe medzinárodných výskumných výsledkov získaných počas mnohých desaťročí. Výroba produktov prebieha pod prísnou kontrolou kvality najmodernejšími metódami vo vlastnom nórskom výrobnom závode, ktorý je garanciou pre spotrebiteľov. Dovolíme si tvrdiť, že Zinzino šíri takú kultúru zdravia, ktorá má transformačný vplyv. Táto transformácia zahŕňa nielen zdravé stravovanie, ale zároveň podporuje svojich spotrebiteľov aj v oblasti uvedomelého zdravého životného štýlu. Okrem zlepšenia a upevnenia si zdravia poskytuje Zinzino aj podnikateľskú príležitosť. Je na vás, či využijete možnosť vytvoriť si vedľajší príjem popri už existujúcej práci na plný úväzok, alebo si zvolíte Zinzino ako firmu, pomocou ktorej si naplníte svoje životné ciele. Zapojením sa do programu spoločnosti získavate franšízový systém, ktorý vám poskytne online platformu na vytvorenie globálneho internetového obchodu. Táto platforma už bola úspešne otestovaná a spoľahlivo funguje v mnohých krajinách sveta. Všetko je už pre vás pripravené. Na vás je už len sa naučiť základné kroky a aplikovať ich na dennej báze, aby sa tento program dostal k čo najväčšiemu počtu ľudí. Tento obchodný model na kľúč zabezpečuje, že ktokoľvek môže začať a dosiahnuť úspech vo svojej práci, ak je ochotný učiť sa a má jasné ciele, ktoré chce dosiahnuť. V tomto obchode máte 2 možnosti na budovanie kariéry. Nemusíte si vyberať, môžete byť úspešní v oboch. Jednou z možností je propagovať produkty spoločnosti Zinzino zákazníkom a druhou je stať sa jej franšízovým partnerom a dosiahnuť úspech takýmto spôsobom. Ako vám pomáhame stať sa úspešným, keď ste sa zaviazali dodržiavať zdravotný protokol a vidíte v ňom aj obchodnú príležitosť? One Big Team, skrátene nazývame OBT, je komunita, ktorá si dala za cieľ pomôcť svojim členom stať sa úspešnými partnermi Zinzino. OBT je medzinárodná cezhraničná komunita, ktorej členovia spojili svoje rokmi nadobudnuté skúsenosti a vedomosti a pretavili to do tréningového systému, ktorý vás naučí všetko, čo potrebujete k tejto práci. Čo tým myslíme? Naučíme vás, ako si vybudovať svoj globálny internetový obchod. Vašu prácu podporujeme pravidelnými, živými a online prednáškami o zdravom životnom štýle a wellness poradenstvom, ktorých sa môžete zúčastniť nielen vy, ale aj tí, ktorých pozvete. Môžete sa stať súčasťou vzdelávacieho systému OBT, kde vždy získate práve také vedomosti, ktoré v danom čase potrebujete na zvýšenie vášho príjmu. Organizujeme mnoho podujatí, ktoré poskytujú motiváciu, energiu, vedomosti a kontakty. Mali by ste sa zúčastniť čo najväčšieho počtu, veď ich organizujeme pre vás a pre vašich ľudí. Ako celý tím, tak aj váš mentor sú zainteresovaní na vašom úspechu. Preto sa na nich môžete kedykoľvek obrátiť a oni vám úprimne a najlepšie ako vedia, zodpovedajú všetky vaše otázky. A okrem toho, ako uznanie za vašu prácu, vás Zinzino hoci aj 2-krát do roka vezme na výlet za odmenu, kde získate možno viac skúseností, zážitkov a vedomostí ako priemerný človek za 5 až 10 rokov. Čím by ste mali prispieť vy, ak chcete byť vo svojom podnikaní úspešní? V prvom rade by ste sa mali rozhodnúť a stanoviť si za svoj cieľ doviesť svoje podnikanie k úspechu prostredníctvom spoločnosti Zinzino.
Potrebujete sa rozhodnúť, že investujete svoju energiu a naučíte sa používať systém práce. Potrebujete sa rozhodnúť, že budete napredovať rýchlo a sami od seba budete očakávať, že výsledky dosiahnete už v prvých mesiacoch. Stačí postupovať podľa krokov od úspešných budovateľov siete vo vašom tíme. Kopírovať všetko, čo funguje. Kopírujte len tých, ktorí sú úspešní. Týmto podnikaním môžete získať skvelý pasívny príjem. Je len na vás, aký si stanovíte svoj cieľ. Niektorým stačí vedľajší príjem 1 000 eur mesačne, ale sú aj takí, ktorí si stanovia svoj cieľ vo výške 10 000 eur mesačne a viac. Aj vy sa potom stretnete s mnohými partnermi, ktorí tieto príjmy zarábajú pravidelne a na mesačnej báze. Navyše, túto prácu je možné vykonávať aj z domu online. Táto možnosť zárobku nerobí rozdiely medzi ženami a mužmi, medzi mladými a staršími vekovými skupinami. Svoj obchod môžete naštartovať už s viac ako 1100 eurami. Za túto sumu dostanete štartovací balík produktov v celkovej hodnote viac ako 3000 eur, teda takmer trojnásobok. Ide o rozhodnutie, ktoré vytvára príležitosť na začatie stabilného, dlhodobo ziskového podnikania a dokonca, ak v prvých 12 mesiacoch dosiahnete požadovaný štartovací obrat, spoločnosť vám vráti aj investovanú počiatočnú sumu. Dovolíme si tvrdiť, že je dnes len málo ľudí, ktorí už počuli o spoločnosti Zinzino alebo o zdravotnom programe Zinzino, takže máme obrovskú príležitosť na rast tak na domácom, ako aj na medzinárodnom trhu. V tejto expanzii je miesto pre každého, kto má vlastné ciele a je odhodlaný pustiť sa do naplnenia svojich snov. Vďaka tomu, že je spoločnosť Zinzino na burze, kde predkladá verejné finančné správy, je zaručená bezpečnosť a transparentnosť spolupráce. Naším cieľom je mať v najbližších 10 rokoch 10 miliónov zákazníkov na celom svete. Majitelia sú natoľko presvedčení o svojej vízii, že vypracovali svoj strategický plán do roku 2050 a očakávajú až 100 miliónov zákazníkov. So spoločnosťou Zinzino môže každý naplniť svoje očakávania a dosiahnuť svoje ciele. Ak vás týchto pár minút presvedčilo o tom, že vo vašom živote, v živote vašej rodiny je miesto pre fungujúci zdravotný program a našli ste v tom perspektívu, že prostredníctvom toho si môžete tiež vybudovať obchod, ktorý poskytuje veľkú osobnú slobodu, zistite, ako sa môžete stať súčasťou rodiny Zinzino. Porozprávajte sa o tom s osobou, ktorá vás pozvala. Čoskoro vám zavolá. Spoločne prekonzultujete. Ako môžete začať tento obchod? Ako získate štartovací balíček? Ako môžete byť úspešní so Zinzinom? Dúfam a pevne verím, že čoskoro aj vy budete zažívať všetko dobré, čo Zinzino poskytuje svojim partnerom.